Začneme tak, že čo sa deje? Wow. No, toto video nie je úplne tak pre tých, čo to pozerajú, ale skôr tak pre mňa, aby som sa konečne k tomu dokopal, lebo som prokrastinačný král, tak by som povedal. Dobre, čiže wow, úvod, to by sme mali. Zatiaľ, čo ja sa tu budem hrať Minecraft, budem tu kecať, poviem čo ako, čo bude ďalej, čo bolo a prečo nebolo a čo bude a tak ďalej. Takže aby som začal teda plánmi do budúcna. Prvá vec, úplne v prvom videu, čo mám na YouTube, tak som sľuboval, že sa vidíme pri ďalšom videu buď z Viedne alebo z Budapešti. Well, ani jedno z toho som ešte sa nedostal k tomu, ani k jednému. Čiže dosť pravdepodobne najbližšie video bude z Viedne, čiže budeme tam mať nejaké, povieme asi s chalanmi, budem si ešte prehovoriť, ale nech sa im podarí dojsť. Čiže prvé video bude určite z Viedne, taký menší skate videjko. Popozerajme nejaké street spoty, určite si najprv nájdeme nejaký skatepark jeden, nejaký na rozohriatie, na triky. Takú klasiku, rozcvička a tak. To bude asi prvá vec a medzi tým, buď ešte predtým, alebo video potom bude z obyčajnej skate tunak z Bratislavy, niekde asi najpravdepodobnejšie z podmostu SMP, alebo pôjdeme pozrieť Raču, niečo. Ja by som najradšej asi skate v Rusovciach, ale tak skatepark, ale to je už na tom, ako sa s chalami dohodneme. Dobre, potom ďalšia vec, celkom dôležitá je, že áno, čo som chcel? Ďalšia dôležitá vec bude teda Budapešť, to bude ale až po jednom videu a celkom takom, ešte sa uvidí, či to video bude po alebo pred. Každopádne v blízkej dobe budem robiť vodičák, čiže buď po videu o tom, ako prebiehal môj vodičák a tak ďalej, bude buď po tomto videu bude Budapešť, čo je viac pravdepodobné, alebo až vlastne po ňom. Prečo je pravdepodobnejšie, že to bude po ňom? Cez prázdniny v lete ideme s felakmi, ideme do Neapola, stade, to je ďalšia vec, tam stade bude určite ďalšie video, možno aj dve. Čiže tam bude určite nejaké také všeobecné a neviem, možno nejaký bar pôjdeme pozrieť, niečo z tohto. Čiže toto treba očakávať a potom samozrejme, toto som nechcel, neviem prečo som toto spravil. A toto tiež nepotrebujem spraviť, nevadí. No, každopádne. Neapol. Buď najprv teda vodičák, potom Budapešť, potom Neapol, alebo najprv vodičák, potom Neapol a až potom Budapešť. Sa ešte uvidí, jak to na tom budem a tak ďalej. A teraz sa presúvame k úplne hlavnej, najhlavnejšej veci a to je úplne najbližšie video, z ktorého už mám niektoré footage, už je v príprave a to je video o mojej príprave na beh. Prihlásil som sa na beh a tunak končí Minecraft, no som toho nespravil, nevadí. Tunak je vidno teda rozlohu toho behu. Toto je teda beh Devín, ktorého sa budem zúčastňovať a budem dokumentovať celý proces toho, ako trénujem. Teraz som momentálne chorý, čo je trošku akože blbé, lebo mám na to, že necelý mesiac na tú prípravu. Ale to dáme nejako. Mám pripravený nejaký plán, určitý plán, podľa ktorého budem chodiť behávať tu na Glamači na bežickú trať
a potom posledné, neviem či posledné 2 dni alebo tak pôjdem behať už celých teda, lebo ten beh Devín má 12 km dokopy. Tých 12 km si pôjdem zabehať na šupu v polovici času trénovania, čo znamená, že dajme tomu, že teraz je nejakých 25 dní približne medzi dneškajskom a tým behom, tak niekedy v strede, dajme tomu, že 14. deň približne. Dajme tomu, že 14. deň, to není stred, 12,5, nevadí. Tak dajme tomu, že 12. deň pôjdem behať a zabehám si teda celých tých 12 km. Ostatné dni budem behať čisto len 6 km a tých 6 km všetky sa budem snažiť vopchať do tej pol hodiny. Prvýkrát teraz, čo som bol, teraz koľko som chorý, ja už neviem. Dneska je streda 19. Čiže pondelok približne od nedele alebo pondelka, čiže približne od 16. 17. som chorý. Piatok, konkrétne 14. som bol behať. A nie, to nebolo, počkaj, to bolo 12. som bol behať, čiže v stredu, presne týždeň dozadu. 5,2 km som zabehol som to za 33 minút a 50 sekúnd a average pace som mal 6,30, čo nie je úplne optimálne, ale dá sa. Prvý kilometr som mal pace 5,20, chcel by som si držať pace od 5,30 do 6, ak nie, tak bohužiaľ, ale tam niekde potrebujem, aby som si udržal ten pace, čiže v polovici, keď budem behať tých celých 12 km, ak si udržím tento pace, tak by to malo byť úplne v pohode a zabehnem to približne za hodinku. To je môj cieľ, teda približne za hodinu. Približne znamená 10 minút hore dole, maximálne 15. Takže za toľko toto zabehnúť. Samozrejme, dôležitá úloha, no nie pre vás, ale pre mňa, budem dávať weekly updaty na TikTok a na Shorts na YouTube, čiže každý víkend vyjde video, dosť pravdepodobne v sobotu, ešte update na presný čas dám, ale vždycky v sobotu vyjde short plus TikTok, kde mám nejaký ten weekly summary. Budem tam rozprávať o tom, že ktorý beh som posral v podstate, ktorý som spravil práve, že s ktorým som bol veľmi spokojný. Tréning bude spočívať z kontinuálneho behu 5 km v kuse, ale zároveň nebudem to robiť každý deň, hej, budem mať 2 dní v týždni, ktoré behať nebudem. Bolo by pekné, keby som to zvládol, že behať ráno pred školou, to sa ešte uvidí. Predpokladám, že to asi nebude úplne to, tak asi nebude, asi to bude hneď po škole, potom fitko, uvidí sa. Ale každopádne behať budem od pondelka do stredy, štvrtky bohužiaľ nemôžem, čiže tam nebudem ani behať, ani vo fitku. A potom zase piatok, sobota budem behať a nedeľa bude oddych, tam nič. Čiže fitko bude pondelok, útorok, streda a potom behať budem ešte piatok, sobotu, z čoho iba v piatok bude fitko, v sobotu nebudem chodiť do fitka, čiže to bude len čisto na beh. Čiže tie soboty budem mať taký viac intenzívnejší beh, čiže tam sa budem mať aj nejaké šprinty. Toto je môj plán. Všetky z týchto videí budú určite na 100% na YouTube do konca tohto školského roka. Nie. Do začiatku školského roka na budúceho. Možno pomedzi to bude niečo ešte navyše. Dobre, toto je všetko. Máte sa na čo tešiť. Vidíme sa.